Čo tu ešte robíte, Rataj? A my sme si už tuším potýkali, súdruh vedúci. No dobre, dobre. Na niečo som sa ťa pýtal. Počul som. Prechádzam sa, vdychujem večerný ozón. Netáraj hlúposti. Čakám na teba. Čo zas chceš? Len takú maličkosť. Preradíš ma na pramicu. Čo si sa zbláznil? Mám toho elevátora plné zuby. Povedal som majstrovi, aby ma od prvého preložil na pramicu. Na akú? A miesto koho? Na Oravu. Na miesto Labaňa. Tuším, ti naozaj preskočilo. Labaň je najlepší lodník, akého tu mám. A čo ti povedal uhlár? Nesúhlasil. No a keď som mu povedal, že si mi to slúbil, tak skrotol. Nie. To je tvoje posledné slovo? To nemôžem urobiť. Ale môžeš. Vlastne musíš. Začínaš byť odporný. A tá špinavá robota, ktorú som pre teba urobil, nebola odporná? Okrem toho, pridaj mi ešte 500 korún. Svoje si už dostal. Tak sme sa predsa dohodli. Bola slabá výplata. Vidieraš. So mnou sa nezahrávaj. Na to môžeš len doplatiť. Na čo také silné slova, čo? Ide predsa len o priateľskú výpomoc. Dobrú chuť, majster. Ďakujem. Môžem si prisadnúť? Čo by ste nemohli? Čí to bol nápad? Aký nápad? Od prvého ma majú preradiť na elevátor. Nie. Nepočúvajte nezmysly. Tak vy o tom viete. Na kto vám to povedal? Rataj. Žiadalo preradenie, ale že má ísť na vaše miesto, to vôbec neprichádza do úvahy. Keď mi to povedal, skoro ma porazil. Keby ma masár nebol zadržal, bol by som ho... Tým by ste všetko pokazili. Viem, že má v tom prstý kulas, ale pochybujem, že sa mu to podarí presadiť. Sú tu aj iní, čo majú do toho, čo hovoriť. Kulas si vždy presadil svoje. No a keď mu to slúbi... No to teda nie. Keď bude treba, pôjdem aj za riaditeľom. No palce si kvôli mne prstý. Vedúci tu bol odjak živa všemocným pánom. Napokon dá aj vás preložiť. Mňa? O mňa sa vy nebojete. Už mám toho aj ja dosť. V poslednom čase si Rataj priveľa dovolil. Mňa by zaujímalo, prečo Kulas tlačí káru Ratajovi. Veď je to darebák. Slope, chodí do roboty ako chce. Keby to robil niekto iný, tak neviem. Ani ja tomu nerozumiem. Vlastne som nad tým doteraz ani neuvažoval. Keby vedúci s Ratajom popíjal... Kulas nepije. V tom bude... Niečo iné. Počúvam. Poručík Velecký. Áno, je. Súdruh kapitán pre vás. Áno. Kto? Poriečný oddiel? Moment. Poručík, píšte. Áno. Obytná loď na riečnom kilometri 1821. Vražda? Na tej obytnej lodi? Nie? Tak áno, alebo nie? Aha. Zachytený vo vode pri brehu. Vo vode pri brehu. Koľko? Asi 150 metrov po prúde od lode. Áno. Ako? Už rozumiem.
Jozef Rataj, lodník, ubytovaný na obytnej lodi. Tak nie je utopený. Čepel noža vrazená šporúkoveď v hrudníku. To zistí pitva. Vie už o tom niekto na lodi? Nie. V poriadku. Zatiaľ nič nepodnikajte. Hneď sme tam. Tak, poručík, máme vraždu. Ideme. Na Dunaj? Kúpaliska nemajú riečne kilometre. Jasné ako facka. Nemusíme čakať na výsledok pitvy. Podľa ich záznamu nie. Rana bola smrteľná. Je tam výhon a mŕtvola sa dostala pred ním k brehu. Keby bol býval len zranený, bol by sa pravdepodobne zachránil. Aký výhon? Nevšimli ste si? Priečná kamenná hrádza, ktorá slúži na usmerňovanie toku rieky, aby dravý prúd nepoškodzoval breh. Ďakujem za vysvetlenie. Ideme na obytnú loď? Niekde musíme začať. Mohli ho usmrtiť na brehu a potom... Mohli. To je však nepravdepodobné. Prečo? Na brehu sa nenašli žiadne stopy. Podľa polohy a stavu mŕtvoly ho tam zaniesol prúd. Myslím si, že ho zavraždili na lodi a potom hodili do vody. Aj tak je to čudné. Ten nôž predsa môže byť dôkazom. Prečo ho páchateľ nechal trčať v tele obete? Kto vie? Môže to byť zámer, ako zvaliť na niekoho podozrenie. Alebo páchateľa niekto vyrušil. A prečo nie páchateľ? Aj to je možné. Tuším, tu nie je to ani živej duše. Tam niekto ide. Hľadáte niekoho? Jozefa Rataja. Ste od bezpečnosti, čo? Zas niečo vyviedol. Kriminálna služba. Často ohľadá bezpečnosť. Každú chvíľu. Máte smolu. Včera končila šichta a mal by sa tu objaviť až na druhý týždeň. Samozrejme, keď sa mu uráči prísť do práce. Akože uráči? Kto ste a čo tu robíte? Som tu strojným správcom. Volám sa Andrej Masár. Máte tu nejakého šéfa? Máme tu vedúceho. Volá sa Kulas. Keď si im chcete hovoriť, tak choďte tadiaľ to hore a tretie dvere vľavo. Tam má svoju kanceláriu. Ďakujem. No tak sa posaďte, súdruhovia. Ďakujeme. Ďakujem. Masár vám povedal pravdu. Na našich pracoviskách sa týždenne striedame. Rataj má od dnešného dňa voľno. Navždy. Ako? Nerozumiem. Kedy ste ho videli naposledy? Včera po šichte. Čo sa stalo? Je mŕtvý. Čo hľadal, to našiel. Vás to ani neprekvapilo? Prosím vás. Za 20 rokov, čo tu robím, som už videl pencov až. Rataj sa neutopil. No čo sa varí, obesil? Od neho by sa aj to dalo čakať. Neuspokojuje vás náhodou jeho smrť? A prečo by ma mala uspokojovať? Ale pravdu povediac, ani ma veľmi nezarmucuje. Kedy odišiel z obytnej lode? To neviem. Je tu ubytovaný ako aj ostatní. A čo si po šichte robia, je ich vec. Môžete sa spýtať ostatných, možno... Kto všetko sa tu zdržoval? Kedy? Včera. Povedzme od tej doby, čo ste ho videli, asi tak do polnoci. No to vám môžem povedať presne. Ja, majster Uhlár, strojný správca Masár, lodníci Labaň a Pindiak. Kde by sme ich našli? Teraz. Čím skôr, tým lepšie. No, strojný správca Masár je tu. Ostatní sú na svojich pracoviskách, na bagri, elevátore alebo na pramiciach. Po šichte sa tu všetci zídu. A môžete ich tu po šichte
zadržať? No, pokúsim sa. Do šiestej by to vyšlo, ale potom to bude horšie. Prečo? Môžete im to nariadiť? Nemôžem. S ich voľným časom ja nedisponujem. A kam odchádzajú? Zväčša na pivo a tak. To by stačilo. Chceli by sme sa teraz poobzerať po obytnej lodi. Nech sa páči. Zavolám masára, nech vám všetko poukazuje. Pán masár, čo je vlastne vašou povinnosťou? Táto obytná loď, ako som si všimol, nemá vlastný pohon. Všetko. Starám sa tu o dodržiavanie ubytovacieho poriadku, o tento generátor, ktorý slúži na výrobu elektrickej energie, no proste o celú prevádzku obytného. Takže vy ste tu čosi ako správca domu. No, domovník. To teda znamená, že tu všetkých dobre poznáte. To jasné, poznám. Tak potom nám môžete pomôcť. Chceli by sme o každom niečo vedieť. Pýtajte sa. Čo viem, poviem. Začneme Jozefom Ratajom. Prosím vás. Takého zloducha som ešte v živote nepoznal. Čo je tu ešte? Nič dobrého nespravil. No, to je príliš všeobecné. Trochu konkrétnejšie. Keby som mal povedať všetko, čo tu o ňom vieme, tak by som neskončil ani do večera. Počkajte, vypnem ten generátor. Nastúpil k nám pred 3 rokmi. Prišiel vtedy z kriminálu. Prečo bol vo väzení? Čo ja viem. On sa tým síce chváli, ale vždy uvedie niečo iné. Nejaký čas sem za ním chodievala kurátorka. A vždy po jej odchode robila si tak 14 dní dobrotu. Ale potom... No tak, aby som bol konkrétny. Je to absentér. Chodí do práce, kedy sa mu zachce. Pije ako dúha a potom je zadrabčivý. A násilník. Pod rôznymi zamienkami si sem vodil ženy a potom tu vystrájali orgie. Tak to sme mu síce zarazili, ale potajomky to robí naďalej. V každom maléri je zapletený, no je to jednoducho povedané zlý človek, darebák. V láske ho príliš nemáte. No, mám o ňom takú mienku, akú tu má každý. Ten darebák je mŕtvý. Čože? Bože môj, tak to nie je. Čo sa mu stalo? Niekto ho zabil. Dobrý deň. Koho zabili? Ostaň hore, Irena. Ale oco. Hovorím ti, aby si zostala hore, potom ťa zavolám. Vaša dcéra? Áno, priniesla mi obed. Dobre, oco. Počkám hore. Vy tu nemáte závodnú jedáleň? Nie. Voľa, kedy sme tu mali kuchára, ale teraz sem dovážame stravu z reštaurácie a tá, viete... Ako vás smrť toho darebáka zobrala? Mňa? Taká vec, viete, to nie je pre jej uši. Na všetko by som si bol pomyslel, ale toto... Kvôli takému človeku si pošpiniť česť. Naozaj som na to nepomyslel, že by... Pokračujte. No, ja neviem, či to môžem. Nechcel by som nikomu ublížiť, ale keď ste mi povedali... Hneď som si spomenul na včerajšok. Ja nemôžem tomu uveriť. Čomu nemôžete uveriť? No, že by Edo... No, vám to ale trvá... Kto je Edo? Lodník Labaň. Včera večer som vyšiel na palubu a pristihol som Eda, ako drží Rataja pod krkom, keby som nebol zakročil... Koľko bolo asi hodín? Jo, no to neviem presne, ale určite po večeri. Chlapi večeriavajú okolo 6. A viete, prečo napadol Labaň Rataja? Tak čo si som počul, ale či je to pravda, neviem. Labaňa majú preradiť z pramice na elevátor a na jeho miesto by mali zrátaj. Aký je v tom rozdiel? Dosť veľký. Lodník veliteľ na pramici zarobí podstatne viac ako lodník na elevátore. Kvôli preradeniu by hádam nevraždil. No, ja si to tiež myslím, ale keď hovoríte... Mohli sme si vypočuť jeho názor aj na ostatných. Na to je ešte času dosť. Najlepšie bude, keď si každého vypočujem sám.
Poručík, sadnite do voza a prineste tú dýku. Možno už bude aj po pitve. Musíme vedieť, či bol Rataj po večeri a či bol pod vplyvom alkoholu. Škoda. Bol by som rád pri Labaňovom výsluchu. Môže to byť ešte zaujímavé. Súhlasím. Vyspovedám zostávajúcich dvoch a Labaňa vypočujeme spoločne, aby ste neprišli o zaujímavosti. Už bežím. Počkajte. Áno. Dajte zistiť, za čo bol Jozef Rataj stíhaný a nakoľko bol odsúdený. Neviem, či to... Je to nejaký problém? Nie, to nie, ale... Keď som povedal, že počkám, tak počkám. Ja sa zatiaľ pozriem na ten elevátor. Veď je to odtiaľ to najmenej 2 km. No a? Už som sa aj tak dávno nepoprechádzal sám po brehu. No choďte. Vykonám. Prosím vás, počkajte. Nie je tu niekde majster Uhlár? Ja som Uhlár. Vy ste z podniku? Vás som tu ešte nevidel. Kriminálna služba. Bezpečnosť? Nemyslím, že by to bola pre vás nejaká novota. To nie, ale... Ale pokiaľ viem, v poslednom čase sa tu nič zvláštneho nestalo. Ale stalo. A čo? Čo viete o preladení Rataja? Odkiaľ to máte? Vary sa Labaň sťažoval na bezpečnosti. Ale čo má bezpečnosť s preľaďovaním vašich pracovníkov? Veď preto. A potom Rataj? A prečo Rataj? Aj to je váš pracovník. No, ten bol ešte nedávno pod dohľadom kurátora, tak som si myslel, aha, že... Aha, tak, tak. Ale nie, nie. Ani ten nie. Zavraždili ho. Čo? Čo to hovoríte, pán... Kapitán Belan. Pán kapitán. Vyšetrujem vraždu a preto sa chcem s vami porozprávať. Zaiste svojich ľudí dobre poznáte. No, povedzme, že poznám. Či dobre, to neviem. Som tu len rok. Pred 2 rokmi som skončil vysokú školu a rok som bol v závode. Teda inžinier. Áno. No, lepšie by bolo sedieť v kancelárii, nie? Mýlite sa, súdruh kapitán. Toto je robota pre chlapov. Jednoducho ma to tu baví. Aj sa lepšie zarobí. Tak to je dobre. No, ale vráťme sa k tomu, kvôli čomu som prišiel. Vás ani nezaujíma, kde a kedy zavraždili Rataja? No, zaujíma. Včera večer bol na lodi. Tak sa to muselo stať niekedy v noci, alebo ráno? Kde ho našli? Asi 150 metrov od lode. Na brehu? Áno. Zrejme ho tá dovliekol prúd. Myslíte? Ja by som to s takou istotou netvrdil. Aspoň podľa prvého zisťovania to tak vyzerá. Tak to by znamenalo, že ho zabili na lodi a... Vám sa to nezdá? Nech akokoľvek rozmýšľam, zdá sa mi to dosť nezmyselné. Prečo si to myslíte? Keby ho bol niekto zabil na lodi a hodil do vody, prúd by ho zaniesol do prostred rieky. Bol by šiel na dno a mohol by sa vynoriť tak o 3 dni. Niekoľko 100 kilometrov odtiaľto. Nie je iná možnosť? Možností je niekoľko, ale... Pri tomto vodostave... Môžete mi to bližšie vysvetliť? Včera ráno bol stav hladiny iba 200 cm a stále klesá. Práve preto ho mohol prúd zaniesť k brehu, nie? Za istých okolností mohol, ale je to veľmi nepravdepodobné. Aby ste tomu rozumeli, vysvetlím vám to podrobnejšie. Obytná loď je zakotvená vo vzdialenosti 5 metrov od brehu. Jej šírka je 11 metrov a od obytnej lode po prúde, čiže pod ňou, je vo vzdialenosti asi 200 metrov 50 metrový výhon. Keby bol niekto Rataja zabil na lodi, určite by ho hodil do vody z vonkajšej strany paluby a to by bolo tých 16 metrov od brehu. A vtedy by ho prúd zaniesol mimo výhon do stredu rieky. A keď ho hodil z vnútornej strany paluby, teda 5 metrov od brehu, tak... V tom prípade ho mohol prúd zaniesť k brehu ešte pred výhonom. Lenže to by musel byť veľký blázon. Takú osudnú chybu by neurobil nikto. Máte na niekoho podozrenie? Nemám. Možno keby som vedel, koľko tu mal Rataj nepriateľov. V tom vám teda neporadím. Ja si myslím, že tu medzi nami nemal nepriateľov. Nemali ho radi, to je pravda, ale... Tie jeho výstrelky si už nikto ani nevšímal. Sem tam ho odviedla bezpečnosť, na to sme si zvykli. A Labaň? Rataj ho mal vystriedať na pramici. Prosím vás, Labaň? Je to jeden z najporiadnejších ľudí, čo som poznal. Je síce trochu prchký, ale
Vždy je na strane spravodlivosti. Je to pracant telom i dušou. Ten by nebol schopný takého zločinu. Tak podľa vás dobrý pracovník musí byť aj dobrý človek. Presne tak. Ale vždy to nemusí byť pravda. Nemusí. Každého človeka môže niečo nahnevať. Aj Labaňa to preradenie popudilo, hovorili sme spolu o tom. Kedy? Pri večeri. Bol z toho trochu vykoľajený, ale potom som ho pozval na partiu šachu a celkom ho to prešlo. Tak podľa vás to teda nebol nikto z vašej posádky? Myslím si, že nie. Rataj bol nespratník. Možno sa s niekým aj pobil. Viete, tu sa všeličo odohrá a nikto z toho nerobí nejakú vedu. Napríklad aj mne sa v poslednom čase stávajú dosť čudné príhody. Aké príhody? A také žartíky. No viete, medzi tvrdými chlapmi. Raz, keď som mal ísť s pracovnou dochádzkou na závod, niekto mi vypustil všetky gumy na aute. No, samozrejme, že som prišiel neskoro a zo štatistiky sa na mňa sťažovali. A minulý týždeň mi zas niekto, zaiste zo žartu, vzal a niekde ukryl hotové podklady pre výplaty. No čo? Vzal som si pracovné listy domov a v noci som spravil nové. Pravda? Zmeškal som deň. To sú teda kanadské žarty. Sú. To si tu chlapi možno ani neuvedomujú. Napokon som dostal od námestníka svoje, že som babrák a kde si čo. Kto vám to robí? Neviem. Ale myslím si, že prestanú. Veď žart býva žartom len raz. Najviac dvakrát. Ďakujem vám, sú druhý inžiniera. To je všetko? Chcel by som sa porozprávať ešte s Pindiákom. No. Môžete mi ho poslať? Dobre, tak dovidenia. Máte šťastie, súdruh kapitán. Práve dorazila jeho pramica. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý, a že vraj chcete so mnou hovoriť? A totiž majster mi povedal, že ste ten oný, ten detektív. No, keď vám to povedal majster. No, ale ja nič neviem. Hádam, len niečo budete vedieť. No, tak niečo, no. A ozaj je to... Je to pravda s ním Ratajom? Je. Aj, koľkokrát som mu dohováral, aby nerýpal do každého. No a vidíte, vidíte. Taký dobrý chlapec. Dobrý? Neviem, prečo každý odsudzuje mladého človeka. No. A my sme neboli mladí. No. A tiež sme aj všeličo povystrájali. Ja som napríklad mamke predal kozu. Aj tak mi už to kozie mlieko nechutilo. Pili ste už kozie mlieko? Pil. No, no a chutilo vám? Ani no, nie. No, tak vidíte. No, aj všeličo iné som povystrajal. A tu som. Ja tam toho, že si vypil, alebo behal za dievčatmi. Ja som mu v tom drukoval, no. No kto má mať s dievčiskami pletky, keď nie mladý chlap? A ja som vojakedy veľmi ľúbil ženy. A teraz už nie, čo aj teraz, už len, že oni mňa nie. Boli ste s ním kamarát? No tak ja som s každým kamarát. No, myslím taký bližší. Aha, myslíte taký čo? Pivovičko. No, no. Tak áno, no. A musím vám povedať, že nebol škrob. Aj. Neraz sme si dali do nosa. No, pravda, niekedy som nesúhlasil s jeho vrtochmi. Ale mal som ho ráda. Viete prečo? Pretože vždy, ale hovorím, vždy hovoril pravdu. Jožko ten nevedel klamať. Ako často pil? Furt. A to schvaľujete? Tak, nie. Neschvaľujem. Ale vedel by som sa vžiť do jeho situácie. Keby som si musel 3 roky nevinne odsedieť za iného. Ale vy tu musíte veľmi dobre zarábať, nie? Ako dobre, normálne, ako všade inde. Odkiaľ potom brala
Rátaj peniaze na piatku. Čo on? Jaj. On si vždy vedel korunu zohnať. Ako? Keď ani poriadne nepracoval. Ale nebuďte naivný, pán detektív. On si vždy zohnal nejakú tú službičku. Akú službičku? Akú, s tým sa mi nespoveroval. Keď som sa ho na to pýtal, odpovedal mi, že treba vedieť, kde páni statky berú. Raz som si chcel od neho požičať peniaze, nejako mi vtedy nevyšli a... Požičal? Tak tvrdil. Tvrdil, že nemá. Bolo to tu, na elevátore, ale keď sme prišli na obytnú loď, o chvíľu prišiel a, teda za mnou a dal mi 500 korún. Odkiaľ? Nepýtal som sa, potešil som sa, že ma vytrhol z brindy. Zrejme si musel od niekoho požičať. Ale okrem nás dvoch a vedúceho Kulasa na obytnej lodi nikto nebol. Á, tak zrejme si vypojičal od neho. Odko? Ahoj, od Kulasa. Joj, toto je dobré, že vraj od Kulasa. Nedajte sa vysmiať. Ten by si radšej dal koleno vrtať, keby mal niekomu dať alebo požičať čo len halier. Toho trafí šľak, keď ho vylejú z funkcie a dostane menší plat. Prečo by ho mali odvolať? Tak počul som na závode, že navrhujú na jeho miesto nášho majstra uhlára. Viete, to je, to je inžinier a nemá to v hlave vykradnuté ako po niektorí. A Kulas má vraj robiť nejakéhosi technológa. Tam je predsa len o niečo tenšia obálka. Vráťme sa k tým peniazom. Kradol. Kto? Jožko. No ale ako to? Jožko? Nie. Na obytnej lodi nikdy nezmizla ani korúna. No, nakoniec mi nahovoríte, že bol kúzelník a pritom je to celkom jednoduché. On mal odložené peniaze a tie vám dal. To ťažko. Ale potom som si uvedomil, že deň predtým nemal ani korunu. Lebo keby bol mal čo len 10 korún, nikdy ho nebol zadržal na lodi. Tak potom... Počkajte. Ano. Čo? A vtedy, deň predtým, tam vedúci bol? Deň ako predtým? Nie. Bol na nejakom školení. Vrátil sa až na druhý deň. Vtedy, keď vám Rataj požičal peniaze? Áno. No a potom nás oboch vedúci odviezol do mesta. Išli ste na pivo? Ja áno. Ale Jožko nie. Mal vraj rande s tou Vierou, s Vierou. To je Viera? Taká, no fajn kočka, no. Len nevie, čo chce. Doviedol ju sem. Labáň potom s ňou chodil. Rataj a teraz sa vraj zase vrátila k Labaňovi. Ako sa volá priezvisko? Neviem. Tuším. Laburská alebo Laburinská, tak nejako. Odkiaľ je? To neviem, ale... V Gabčíkovej je predávačkou v nejakom obchode s potravinami. Ďakujem vám, pán Pindiak. Predsa ste len niečo vedeli. No. Keby sme vás ešte potrebovali, tak... To sa vie. Kedykoľvek ma zavolajte. Už som tu. No, to trvalo, poličík. A ja som si mysleli si, že mi haraší, keď som ich tak naháňal. Zohnal som všetko. Každý si niečo myslí. Poďte, vo voze mi to zreferujete. Kam ideme? Do Gabčíkova. Môžeme ísť? Poďme. Koľko môže byť potravinárskych predajní v Gabčíkove? Hm? Nemám ani poňatia, ale myslím si, že najviac 3 alebo 4. A ja si myslím, v jednej z nich má byť nejaká Viera. Labaňová priateľka. Predavačka? Neviem. Možno pokladnička, možno vedúca. To zistíme, až ju nájdeme. A potom ju pozvete na rande. Ja? No áno. Ale sem do voza, na kus reči. No a teraz môžete začať.
Jozef Rataj, odsúdený na 3 roky odňatia slobody v druhej nápravnej skupine za opilstvo, ublíženie na zdraví a pokus o znásilnenie. Zas taká nechutná záležitosť. Už som mal taký prípad. Išlo vtedy o starú dievku. Podľa všetkého najprv chcela ona, a potom, keď on nechcel, bolo z toho znásilnenie. V tomto prípade to bola mladistvá. Stretli sa vo vinárni. Mladistvá? Také 14 alebo 15 ročné žaby majú sedieť do hodí po vinárniach. Ja som si vždy myslel, že máte pochopenie pre mláde. Preto. No, pokračujte. No, vyvolali ju von. A potom to od nej pýtal. To ma nezaujíma, poručík. Vyšetrujeme jeho smrť a nie stopy, motíva, všetko okolo toho. Máte ten vož? Áno. Pán sa urazil. Ale nie, súdruh kapitán. No, veď preto. Keď chcete byť dobrý detektív, musíte ísť hneď k veci. Rozumiem. Tak stopy sa nenašli žiadne. Mŕtvola sa zrejme zo párkrát prevalila v plitčine a na rukoveti noža zostal len piesok. To sa dalo čakať. Hodili ho do vody a počítali s tým, že ho nájdu po niekoľkých dňoch voľakde v tramtári. Rataj nemal v sebe žiadny alkohol. V žalúdku zistili slaninu, ktorú mohol zjesť tak asi hodinu pred smrťou. To znamená, že ho usmrtili bezprostredne po večeri. Okrem dokladov, vreckovky, niekoľkých kľúčov mal u seba 500 korún. V akých bankovkách? Jedna 500 korunáčka. Hovorí vám to niečo? No, myslím si, že ich musel získať až večer, lebo... Pokračujte. Lebo keby bol mal peniaze predtým, bol by podľa toho, čo o ňom vieme, hneď po smene zmizol z lode. Na tom niečo je. Súdruh kapitán Viera Laburinská. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, prisadnite si. Môžem sa dozvedieť, čo sa stalo? Keď sa toť súdruh tvári tak tajomne. Asi ste ho očarili. No, ale choďte. Súdruh SMB mi povedal, že sa jedná o veľmi vážnu vec. Tak súdruh SMB je poručík Velecký a ja som kapitán Belan. Dobrý deň. Dobrý. Prišli sme za vami, aby ste nám v jednej veľmi vážnej veci pomohli. V čom? Chodievate na obytnú loď za niektorým lodníkom. Musím odpovedať? Ak prinútiť vás nemôžeme ani nechceme. Poručík vám iste povedal, že ide o vážnu záležitosť. A ja dodám, že je v nej zapletený váš známy lodník. Labaň. Stalo sa mu niečo? Je mu nič. Napokon nemám čo skrývať. Áno, viem, že na lodi je cudzím osobám zakázané chodiť. Ale kvôli tomu ste zaiste za mnou neprišli. Poznáte aj Jozefa Rataja? Pravda, že poznám. To som si mohla myslieť, že zase niečo vyparatil. Viete, ja som sa na tú loď netlačila. No, obaja sem občas chodia po minerálku. Po pivo, nie? Po minerálku. Nemajú pitnú vodu, tak si to vynahradzujú minerálkou. Raz ma pozval Edo na akési oslavy. Tak som išla. No a potom... A potom ste začali chodiť s Ratajom. Také chodenie. Zo pár krát som s ním bola na rande a nič viac. Je to rozporný chlap. Stále čo si hľadá, sám nevie čo. Normálny je len vtedy, keď nemá peniaze. Bolo s ním síce veselo, ale ja už mám svoje roky. A nemohla som si zvyknúť na tie jeho roztopaše. Prečo ste sa rozišli? Ja nie. Páčil sa mi. Myslela som si, že z neho spravím dobrého človeka. Po tom všetkom, čo prežil. Ale... Pokračujte. Zrazu mi začal vytýkať, že som stará. Začal si o mne všeličo vymýšľať. Len aby ma nahneval. Potom ste sa rozišli. Hneď nie. Až potom, keď začala za ním behať tá soplaňa. Ktorá? Irena. Jej otec je na lodi správcom. Taký žabec. Nemá to ešte ani 16 a už... A potom ste znovu začali chodiť s Labaňom. Prečo znovu? Predtým sme boli len kamaráti. Až potom sme začali spolu vážne chodiť. Ako sa k sebe správali tí dvaja? Odmerane.
Neboli ani predtým nejakí kamaráti. Neprišlo medzi nimi k nejakému sporu. Tam sa vždy prečo si hádali. A Laban je prchký, aj silnejší. Ale inak je to poctivec. Tak poviete mi už konečne, čo sa stalo. Rataj zomrel. Labanevo vinou? Ešte nevieme. To som sa najviac obávala. Keď sa nahnevá, veľmi ťažko sa vie opanovať. Raz udrel jedného mladého lodníka, keby ten nebol ušiel, neviem, ako by sa to bolo skončilo. Prečo ho udrel? Poškodil na lodi vrátok na vyťahovanie kotvy. Zaiste sa pobil aj s Ratajom. Pravdepodobne. Súdruh, kapitán, je tuto dievča. Tak poďme za ňou. A nebude to nápadné, keď sa obaja naraz vytratíme? Už to je nápadné, že sme tu. A, tak vy tu teda zostaňte a keď sa objaví Labaň, zadržte. Rozumiem. Irena Masárová? Áno. Čo odo mňa chcete? Otec vám vynadal. Ako to viete? Ktorý rodič má radosť z toho, keď sa mu dieťa zapletie do nejakej aféry? Je to pravda, že... Jožko zomrel? Je. Kto vám to povedal? Predsa otec. Tak teda viete, prečo sme vás zavolali? Neviem. My vieme, že ste s Ratajom chodili. A tak by ste nám mohli niečo o ňom povedať. Ja neviem nič. O niečom ste sa predsa len rozprávali. A o tom vám mám rozprávať? Tak pravda, že intimnosti môžete vynechať. Potom vám nemám o čom rozprávať. Dobre. Potom začneme trochu inak. Povedzte mi, čo ste počuli tu na lodi. Tu? Samé nadávky. Stále tu len nadávajú. Kto nadával a na koho? No čo ja viem... Jeden na druhého. Aj Rataj? Aj on. Na koho? No, čo ja viem. Ale viete, nikto nezačne len tak z ničoho nič nadávať. Musel spomenúť nejaké meno. Nepovedal meno. Nie? Pripúšťam, lebo vy ste vedeli, na koho nadáva. Na Kulasa. A prečo? To neviem. Ako to, že neviete? Nepovedal mi to. Hádali sa na chodbe a keď prišiel do kajuty, tak na neho nadával. Tú hádku ste počuli? Počula. Ale vôbec som jej nerozumela. Môžete mi povedať, čo ste počuli? No, čo ja viem. Nepočula som všetko. Dvere boli zatvorené. Jožko spomenul nejaké gumy. Aké gumy? Veď vám hovorím, že som všetko nepočula. Skúste sa ešte lepšie rozpamätať a povedzte mi všetko, čo ste počuli. Najprv som počula len toľko. Kto to povedal? Jožko. A ďalej? Kulas povedal, ale za všetky štyri. A potom Jožko ešte povedal, aj tak je to málo. Potom, keď prišiel do kajuty, nadával na Kulasa o 106. Nepýtali ste sa ho, prečo na neho nadáva? Pýtala. Povedal mi, že za takú prácu 500 korún je málo. Za akú prácu? To nepovedal. Nepýtali ste sa ho? Pýtala. Povedal mi, že tomu aj tak nerozumiem. Môžem vám položiť jednu... chúlostivú otázku. Nemôžete. Tak teda nie. Chcel som sa len opýtať, či ste ho veľmi ľúbili. To je tá chúlostivá otázka? Áno. Pravda, že... Áno, veľmi som ho ľúbila, ale... Ale čo? Ale... Ale nič... Eduard Labaň? Áno. Zrejme už viete, čo sa tu stalo. Viem. Od koho? Od správcu. Čo by ste nám mohli o tom povedať? Ja? Nič. Čo by som mohol? Vieme o tom, že ste mali práve včera s Ratajom spor. Spor? No a čo? Kto tu nemal s tým kriminálnikom spor? Teraz sa pýtame vás. Viete, už tu mal s každým nejaký spor.
Ale mne dal doteraz pokoj. Ale vy jemu nie. Neviem, na čo narážate. Chodili ste spolu za jedným dievčaťom. To myslíte, Vieru? Prosím vás, tá hneď prekukla. Áno, občas ju obťažoval. Preto ste ho nenávideli. Ja? Neviem prečo. Vedel som, že ho Viera pustí k vode. Poznám ju. A v tejto záležitosti mi nemohol byť rataj sokol. Včera ste ho napadli. To vám povedal Masár. Keby ste vyrobili 10 rokov na dobrom mieste a chcel by vás taký vydrý duch ako rataj z neho dostať, neviem, ako by ste reagovali. Nemyslíte si, že ste si zmýlili adresu? Nie. Vy to tu nepoznáte. Neviete, ako to tu ide. Keby sa na moje miesto nebol tlačil a s vrchnosťou nepaktoval, tak... No ale s tou vraždou to nemá nič spoločné. Ja mám svoje peste a nie... No pokračujte. Čo si to o mne myslíte? Zaklať človeka ako prasa? Je to váš nôž? Je. Týmto nožom bol usmrtený rataj. Priznajte sa, bude to poľahčujúca okolnosť. K čomu sa mám priznať? Všetko svedčí proti vám. Ja som nič neurobil. Ako nám to teda vysvetlíte? To je neuveriteľné. Prečo práve ja musím figurovať v takej špinavej záležitosti? Ten nôž to... No, čo si zas vymyslíte? Ja nemám si čo vymýšľať. Ja som ho nezabil. Ten nôž som po večeri požičal vedúcemu Kulasovi. Kulasovi? A kde? Prečo tu, v jedálni. Dobre teda. Sadnite si tam k tomu stolu v rohu a pokiaľ vám nedovolíme, nesmiete sa odtiaľ vzdialiť. Chcete so mnou ešte hovoriť, súdruhovia? Prosím, sadnite si. Som vám k dispozícii. Ako to bolo s tým nožom? Za kým nožom? Čo ho nevidíte? Včera po večeri vám ho Labaň požičal. Aha, s týmto. Požičal, a čo? Potreboval som si nakrájať salámu. Moment. Týmto zabili rataja. Ako to viete? Neviem, ale keď vy sa pýtate, ako to bolo s tým nožom, no tak zaiste. Áno, zaiste. A vy to dobre viete. Čo si to dovoľujete? Posaďte sa. Z čoho ma to obvinujete? Ten nôž svedčí proti vám. A máme aj iné dôvody, prečo vás oprávnene upodozrievame. Všetko vysvetlím. Ten nôž, požičal som ho Ratajovi. Prestaňte. Čo nám to tu chcete natárať, Vary, si ten nôž nepožičala včera večer celá posádka. Ale ja som ho naozaj požičal Ratajovi. Tak teda Ratajovi. A prečo ste ho nevrátili Labaňovi? Lebo tu už nebol. Môžete nám to dokázať? Ako to mám dokazovať? Keď mi požičal nôž, zberal sa preč. Proste odišiel. Prišiel sem Rataj a požičal si ho. No chcel si vraj nakrájať slaninky. Máte na to svedkov? Akých svedkov? Či vás niekto videl, ako si od vás Rataj vzal nôž? Myslím, že nie. Vtedy tu už nikto nebol. Tak Rataj potreboval nôž na krájanie slaninky a potom sa ním sám zapichol, čo? No to si ani ja neviem vysvetliť. Slabá výhovorka. Všetko nasvedčuje tomu, že vy ste mali motív odstrániť Rataja. Aký motív? Čo to chcete na mňa našiť? Kedy nám začnete hovoriť pravdu? Ale akú pravdu chcete počuť? Napríklad, za čo ste dávali Ratajovi 500 korunáčky? Čo? Ja? To nie je pravda. Kto vám to povedal? Odpovedajte na otázku. Nikomu som nič nedával. Ani za tie 4 prepichnuté gumy? Vy to viete? Vieme všetko. Priznajte sa. Vieme, že vás začal vydierať. Aj za čo? Ale chceme to počuť od vás. Ja som ho nezabil. To nie. Pýtal som sa vás na niečo iné. Neviem, čo odo mňa chcete počuť. Tak dosť, Kulás. Prečo nás zavádzate? Veď viete, že ide o vraždu. A vy ste v tom až po uši. Ja som ho... Verte mi, ja s jeho smrťou nemám nič spoločné. To bola... Bola to iná vec. Viem. Ale môže mať s tou vraždou súvis. Nemá. To počúvam. Už 15 rokov. Celý svoj doterajší život som odovzdal tejto práci. Teraz príde nejaký frkan a odstaví vás ako nepotrebnú vec. Hovorte k veci. Veď hovorím. Chceli ma odstaviť. A vy ste si vybrali proti tomu svojský spôsob. Potrebovali ste zdiskreditovať inžiniera Uhlára a k tomu ste využili Ratajovú labilnosť. To nie je pravda. Vedeli ste, že sa chystajú kádrové zmeny.
že namiesto vás navrhujú majstra Uhlára. Keďže poznáte súčasnú situáciu v kádroch, vedeli ste aj to, že ak ho zdiskreditujete, nik okrem vás nebude schopný zastať miesto vedúceho. Neviem, čo máte na mysli. Ale viete. Chceli ste sa teda zbaviť vydierača. Vaša výpoveď o požičaní noža Ratajovi na krájanie slaninky vôbec neobstojí. Bude lepšie, keď sa priznáte. K čomu sa mám vlastne priznať? K vražde Jozefa Rataja. Nie, to som neurobil. Čo si myslíte, že som hlupák? Keby som ho ja bol zabil, určite by ho neboli našli na brehu pred Výhonom. Čo si máme o vás myslieť, Kulas? Dopustili ste sa nečestnosti tým, že ste použili Rataja na diskreditáciu Uhlára. A padli ste do vlastnej pasce. K tomu sa priznávam, ale k vražde nie. V poriadku. Predbežne sme s vami skončili. Teraz choďte do jedálne, tam nás počkajte. Som zadržaný. Nerozumeli ste? Rozumel. Nemali sme ho zaistiť? Prišli sme sem nájsť vraha, nie? Aj on by si svoje zaslúžil, ale to už nie je naša záležitosť. Nikdy by som si nebol pomyslel, že vedúci pracovník... Je to smutné, ale aj takí vedúci pracovníci sú v našich podnikoch. Zavolajte Labaňa. Nie je tu, zmizol. Akože zmizol? Strojný správca ho videl odchádzať z lode. Vraj mal naponáhlo. Ten nám neujde. Poďme, poručík. Musíme zatknúť vraha. Labaň nie je v strojovni, veď vám hovorím, že utiekol. Len poďte. Tu nie je, súdruhovia. Veď som povedal to súdruhovi poručíkovi, že odišiel. Priam uteká. Kto? No, predsa Labaň. No, zrejme sa ponáhľal na rande. Ale teraz potrebujeme vás. Mňa? Andrej Masár, zatýkam vás pre vraždu Jozefa Rataja. Čo? Mňa? Poručík Puta. Ruky. No bude to. To bude omyl, ja som... Prečo nehrajte nám tú komédiu. Poďte na palubu a ukážte nám, ako to bolo. Ja nikam nejdem. Ako chcete. Za pripravenú úmyselnú vraždu, keby išlo o zabitie, povedzme, z citového pohnutia alebo inej pohnutky, tak ja som ho nezabil, prečo by som ho... Kvôli vašej dcére. Čo? Povedala nám to. Čo vám ona mohla povedať? To je naša vec. Tak... To by ste mi teda museli dokázať. Práve to robím. Dozvedeli ste sa, že vaša dcéra sa príliš hlboko zahľadila do Rataja a vám to nebolo ani trochu povôli. Išli ste za Ratajom do jeho kajuty, kde ste sa s ním chceli možno po dobrom porozprávať, ale s ním nebolo reči. Nikde som nebol. Možno práve nebol v kajute, ale bol tam nôž. Labaňov nôž, ktorý tu každý pozná a ktorým si Rataj predtým krájal slaninku. Vzali ste ho, povedzme, s úmyslom Rataja postrašiť. A potom ste ho hľadali, našli ste ho na palube... Čo si to vymýšľate? A keď nebola s Ratajom naozaj žiadna rozumná reč a ešte sa vám začal posmievať, ako mal s vašou dcerou... Dosť, prestaňte! Čo ste taký bezcitný? Priznávate sa? Nemám sa k čomu. Škoda. Poručík, nedá sa nič robiť. Musíte nájsť Labaňa. To je totiž jediný svedok. Čo? Rozkaz. On ma videl? Rataj mi znásilnil dceru. Nemá ešte ani 16. Bol som si celkom istý, že Labaň už na lodi nebol. Labaň naozaj na lodi nebol. Tak ako mohol vidieť? Nič nevidel, ale počul. Odkiaľ ste vedeli, že Rataja niekto zabil nožom? Ja? Nikto to tu nevedel. Jedine vrah. A to ste vy. Pretože ste to povedali Labaňovi. A urobili ste ešte jednu veľkú chybu. Ako? Keby ste ho boli hodili do vody na vonkajšej strane lode, tak by ho bol prúd zaniesol do stredu rieky a nikto by ho tu nenašiel. Viem. Vy to viete? A potom prečo? Áno, viem to. I keď nie som lodníkom, poznám tok rieky pri klesajúcej hladine. Hádali sme sa pri mostíku, ktorým sa vychádza na breh. A nestačil som ho zachytiť. A predpokladali ste teda, že ho voda zanesie k brehu? Nie. Nie. Ten Výhon je pomerne krátky a preto som si myslel, že ho voda zanesie
do hlavného toku. Zmýlili ste sa. Také niečo vedieť, na to treba byť predsa len lodníkom. Počúvali ste pôvodnú detektívnu hru Michala Lackoviča Hladina klesá. Účinkovali Igor Čilík, Michal Suchánek, Ivan Krivosudský, Alfred Svan, Andrej Hric, Ivo Gogál, Julius Vašek, Jana Kopsová, Hanna Gajdošová, Zoro Laurinc a Juraj Predmerský. Hudobná spolupráca Lígia Vojtková, hudobné improvizácie Vladimír Kadlečík a Peter Srvátka, majster zvuku Imrich Adamko. Dramaturgia Milan Materák. V roku 1990 režíne naštudovala Viola Muránska.